Ahojte, srdečne zdravím starý. Tentokrát s krátkym informačným videom o nových kartičkách, ktoré sa volajú Oraculum lesní magie. Sú zasa úžasné, je to fantastická práca. Samozrejme je tu knižka výkladová, je to všetko z lesa, z magického lesa. Sú tu karty magických rôznych bylín, potom postupov všetkých možných, ktoré sa používajú v kvetinovej alchymii, bylinkovej alchymii, pri práci s kvetinami, či už magickými alebo úplne tými klasickými z lesa. Je tu fakt, naozaj sú magické, čiže také tajomné a zároveň také mesačné, ako keby upokojujúce, prenikajúce do podvedomia. Záhrada, mesiac, samozrejme v takýchto kartičkách mesiac musí byť. Obal vyzerá takto. Sú z vydavateľstva Alpress, čiže krabička, jedna, druhá. Slúžia ako orakulum, to znamená, že ako veštba, ktorú nádherné, fakt nádherné sú aj pre mladšie ročníky, ktoré sa chcú vlastne iba učiť a nemajú momentálne kapacity na hrubé, ťažké, alchymické, čarodejné, magické knihy. Takže nech sa páči. Zatiaľ ich máme iba tak jeden kus, ale dúfam, že sa nám podarí. Doniesť aj ďalšie. No a keď ich už budete mať, alebo prípadne ako inšpiráciu, si môžete urobiť takéto šamanské pierko, ktoré slúži na usmerňovanie dymu z kadidla. A vlastne v tomto, čo tu mám ja, tak je pierko pozbierané v lese. Samozrejme, malo by byť od vtáka z lesa, ktorý vám ho sám pustí. Je tu rebríček, je tu černucha, čiže je to aj zároveň taký ochranný zväzoček. Je tu rozmarín, žihľava, možno, že ju tam vidno, ale aj to krásne vonia po žihlave. Takže a červená samozrejme, rafia je okolo toho, alebo stuha. Takže aj s takýmto pierkom ozdobeným rôznymi bylinkami môžete pracovať s darmi lesa. Starý vás srdečne zdraví Janita. Ahojte.